Nový koronavírus za posledné dni poriadne preriedil počty žiakov v popradských základných školách. Zatvorených je rekordný počet tried a ďalšie pribúdajú. Aktuálne je na tom najhoršie základná škola na Franciscyho ulici. V popradských základných školách to začína byť pri novom koronavíruse vážne a od začiatku pandémie takéto čísla ako dnes popradský zriadovateľ ešte nemal. My už sme v pondelok mali 56 tried zatvorených, čo takýto stav sme ešte nikdy nemali, bolo okolo cez 30 bolo maximum. Ani to už ale v závere týždňa neplatí. Od včera vieme, že ďalších 9 tried je uzatvorený, čiže ten údaj už tiež nie je istý. Najhoršia situácia je zatiaľ na Jarnej, v Spišskej Sobote a tiež na Franciscyho ulici. Kde to vo štvrtok stúplo dokonca už na 14 zatvorených tried. Keď spomeniem, že od začiatku vzniku covidu až do minulého roku, do decembra, sme mali pozitívnych 46 žiakov, tak teraz od 10. januára máme 44 pozitívnych. Podľa riaditeľa ale priebeh ochorenia pozitívnych žiakov nie je vážny. Títo žiaci sú v karanténe, ale v triedach život pulzuje naďalej vďaka výnimkám. Máme triedy, kde každý učiteľ učí z triedy zo svojej, lebo majú každý notebooky aj interaktívne tabule sú v každej triede, takže môžu učiť z triedy a dištančne. Triedy sú teda poloprázdne, ale to žiakom až tak nevadí. Budem mať primáčky, tak aby som sa trošku niečo naučil. Tu je to lepšie podľa mňa. Už to moc neriešim, už to je také normálne pre mňa. V škole však chýba aj podstatná časť učiteľov, no z rôznych dôvodov, nielen pre COVID. Sú to i OCR-ky alebo klasické PN-ky. Máme 48 pedagogických zamestnancov a dnešnému dňu máme 21 nám chýba. Zvládame to s odretými ušami v podstate, ale našťastie máme 3 triedy na lyžiarskom výcviku, takže tam sa troška zníži, lebo tam sme si dali inštruktorov, sme si zaplatili. Situácia by sa mala v tejto škole postupne vracať do normálu začiatkom budúceho týždňa. Ale ako je to vlastne s novinkami vo vyhláške ohľadom karantény v školských zariadeniach? Žiak, ktorý je pozitívny, ak mu preukáže test, tak zostáva 5 dní v karanténe a ak nastúpi do školy, tak 5 dní ešte je povinný nosiť respirátor. V škole je povolené aj rúško. Trieda zostáva takisto v karanténe, okrem výnimiek, okrem detí, ktoré majú výnimky. Tie deti, ktoré zostávajú v karanténe, sú 5 dní. Ak sa neprejaví u nich posledných 24 hodín príznak, tak po 5 dňoch môžu nastúpiť do školy. Deti, ktoré majú výnimku z karantény, musia respirátor alebo rúško nosiť 7 dní všade. V podstate to až taká zmena nie je, keďže deti v školách s rúškami na tvári sedia už dosť dlhý čas.